Sedím vpredu na kapote preto, aby ste zatiaľ nevideli, o aké auto, o akú značku ide. Ale malá pomôcka. Už asi 15 rokov sa za korejské autá netreba hanbiť. Praktickosťou a spoľahlivosťou sa vyrovnávajú japonským alebo európskym. Ale od roku 2017 sa s korejským autom už dá aj machrovať a dá sa s ním predvádzať. Pretože v roku 2017 prichádza Kia so svojím prvým skutočne športovým modelom a to je Kia Stinger. Kia v poslednom čase vsádza na európsky vkus a robí dobre. Po slovenskej výstavnej premiére v Nitre prichádza tento skutočný športovec aj na naše cesty a poznáme aj spredu jasný rukopis dizajnerov Kie, čiže agresívna predná maska. Tu je to presne v strede trošku zúžené. Korešponduje to s veľkým predným sklom, ktoré takisto je malinko podsadené v strede. Vyzerá to veľmi pekne. Škoda, tieto falošné náhražky, nasávania, to si mohli odpustiť, ale globálne vyzerá toto auto veľmi pekne. Je dlhé 4830 mm, čiže kus auta je nízke, vyzerá dobre. Toto sa musí každému páčiť. Športový charakter tohto auta počiarkujú aj takéto nafúknuté blatníky predné. Zadné sú ešte opuchnutejšie a v tom najširšom mieste merá toto auto až 1870 mm, takmer 2 metre. A v najvyššej výbave, keďže je to skutočne mimoriadne výkonné auto, máme na brzdách Brembíčka. Oveľa autentickejšie ako tie falošné výduchy na prednej kapote pôsobí štvorica koncoviek výfukov a difúzor vzadu. Zadné svetlá sú spojené a ťahajú sa naprieč celými piatými dverami batožného priestoru. Tie piaté dvere sú mohutné, otvárajú sa elektricky, sú veľmi dlhé, tak ako pri coupé alebo Gran Turismo sme zvyknutí. Objem batožného priestoru 406 litrov, nie je to hodnota, s ktorou by sa dalo veľmi chváliť. Na druhej strane dva veľké kufre alebo aj tie golfové palice, tie sem dáte. A kto sa má pohodlne voziť, kufre alebo cestujúci? Ja som za to, aby sme sa vozili pohodlne my a ja to teraz na zadných sedadlách vyskúšam. Strecha sa prudko od B stĺpika zvažuje, ale nastupovanie je celkom pohodlné, aj keď auto je mimoriadne nízke. Na kolena dostatok miesta, v oblasti ramien takisto dostatok miesta. Hlava, ak by som bolo 5 cm vyšší, tak už mi ju strecha fixuje. Takže do 185 cm pokojné, pohodné vozenie. Vyšší pasažier musí byť vodičom, sedieť za volantom. Opatrne treba vystupovať, pretože tú hlavu treba skloniť. Naozaj tá strecha sa prudko zvažuje, ale je to GTčko. Keby nebolo na volante logo automobilky, mnohí by Stingera netipovali na Korejca. Aj posed za volantom nízky o 45 mm je toto sedadlo nižšie, ako má limuzína Optima. Čiže opäť športový pocit. Interiér vyzerá veľmi dobre. Kvalitne spracovaný, mekčené plasty. Je tu trochu takého retra športového, napríklad tieto turbínkové výduchy, ale je to pekne usporiadané, funkčne, naozaj všetko je tu po ruke. Je tu 8-stupňový automat a tento radič 8-stupňového automatu nám trošku, aspoň mne, pripomína nemeckého štvorkruhového konkurenta. Podobne to majú oni tam urobené, tento tvar, ale príjemný je. Imitácia hliníka, chrómu, ale nie lacná. Vyzerá to dobre, kožené sedadlá. Možno jediná výčitka je tu tento dotykový displej. Keby sa zasúval, tak tá prístrojovka je naozaj veľmi príjemná, veľmi čistá. Na druhej strane je to 8-palcový displej. Slúži aj ako kamera cúvacej kamery. Fantastické, že si viete navoliť rôzne obrazy. Čiže napríklad, keď cúvate k pravému obrubníku, vidíte celú pravú stranu. Ten obrubník vám tie nádherné 19-ky neobkúše a viete si vy pekne tuto aj nastavovať v rôznych jazdných režimoch. Čiže máme tu eko, máme tu komfort, máme tu šport, ale máme tu aj šport plus. To už ani neviem predstaviť. Vtedy sa vypína ESPčko a vtedy si viete s týmto autom naozaj zašantiť, pretože nie len, že športovo vyzerá, nie len, že má silný motor a silné motorizácie, ale je to klasický športiak, pretože má poháňanú zadnú nápravu. Alebo má štvorkolku, čiže pripája sa predná náprava a ide to fantasticky. Takže ja som teraz dal šport plus, a zrýchluje to
neskutočne. Čo sa týka motorizácií pre Stinger, tak sú vyhradené tri motory. Začíname kvázi nie až tak športovým, ale stále dosť výkonným 2,2-litrovým turbodízlom s výkonom 147 kW, krútiaci moment 440 Nm, veľmi priaznivá spotreba v kombinácii s pohonom všetkých kolies 6,4 litra nafty na 100 km. Z 0 na 100 to dá za 7,9 sekundy, tiež veľmi dobrá hodnota. Do športového auta ale pravdepodobne oveľa lepšie pasujú benzínové motory, takže tu začíname s štvorvalcovým benzínovým dvojlitrom s výkonom 188 kW, čo je 247 koní a krútiaci moment 353 Nm. Takisto mimoriadne pružný motor, pretože z 0 na 100 to dáva za 6 sekúnd. Vrcholom a tou čerešničkou na torte je najsilnejší benzínový motor. Je to 3,3 litrový 6-valec. Kia dáva do tohto auta 6-valcový benzínový motor s výkonom 272 kW, čo je 370 koní a neskutočným krútiacím momentom 510 Nm, ktoré zaberajú už od 1300 otáčok. S týmto motorom zvláda toto auto šprint z 0 na 100 km rýchlosť pod 5 sekúnd, 4,9 sekundy. Stinger sa vymyká z predstáv o korejských autách aj cenou.